Dámy, vážení páni, priatelia folklóru. Neviem teda ako vy, ale ja som presvedčený, že občas nám treba nazrieť do starých dopukaných truhlíc, pohľadkať veci minulé, alebo si pritisnúť k srdcu starú, zažltnutú čipku. Som toho názoru, že občas treba spomaliť, ak nie zastaviť, a zaspomínať si. Zaspomínať na to, čo bolo, alebo čo už nenápadne odvíjal čas. A takto si spoločne môžeme pripomenúť aj čaro dávnych tradícií. Áno, s tradíciami sa najviac spája pieseň. Tá, ktorá od nepamäti sprevádza človeka v jeho životnej púti. Skláňa sa nad nami v kolíske, potuluje sa s nami pri stretnutiach s milou či milým, drží nás za ruku pred oltárom, ale aj odprevádza do nenávratných diaľok. Je našou prirodzenou súčasťou a práve preto sme si ju dovolili aj dnes pozvať medzi nás. Presne takto po roku sa opäť vraciame sem na Podskalku, kde už v roku 1998 udelil piesni hlavné slovo bývalý pán starosta inžinier Jan Oťahel, ktorému aspoň takto pomyselne chceme odovzdať veľký pozdrav tam hore do neba. Opäť po roku sa sem vraciame, aby sme si pripomenuli všetky žiale i radosti ľudského života, ktoré sú zhmotnené v piesňach. Načúvajme im teda pozorne a zaiste v nich objavíme aj čaro múdrosti našich predkov. Milí priatelia, vítajte na jubilejnom 10. ročníku Podskalských slávností. Vítajte všetci, ktorí ste si prišli dušu ovlážiť krásnou slovenskou ľudovou piesňou. Dnes zaznie v rôznych podobách, veselo i smutne, v podaní jednotlivcov, ale i folklórnych skupín. Ešte však predtým, ako sa vylúdia prvé tóny, poprosím o úvodné slova našu pani starostku obce, magistru Ivetu Hladkú. Vážení hostia z ďaleka i z blízka, milí domáci tu z Podskalky aj domáci zo Sásy. V tomto uponáhľanom svete by sa mal človek aspoň na chvíľu zastaviť. A v tomto čase zastavenia sa je priestor na to, aby sme sa vrátili možno do detstva, možno do mladosti, aby sme sa stretli s priateľmi a zaspomínali si na všetko to krásne, čo máme za sebou. V tomto čase zastavenia sa je aj pieseň takým prostriedkom, pomocou ktorého sa možno vrátime k ukoreňom, zaspomíname na tých, ktorí už tu nie sú, ktorí nás tú pieseň naučili, alebo nám ju nejako odovzdali. A práve týmto časom zastavenia sa sú aj naše slávnosti tu na Podskalke. Ak strávite tento čas v takomto príjemnom rozhovore s priateľmi, s ktorými ste sa možno už dávno nevideli, ak sa vrátite do rokov detstva, mladosti, ak si zaspomínate na všetkých pri ľudovej piesni, potom ste na správnom mieste. Ja vás tu srdečne vítam a prajem vám, aby ste v tom čase zastavenia našli všetko to, čo od tohto podujatia očakávate. Vítajte. Ďakujem pekne, pani starostke, za slovo. A teraz na pódiu pozývam pána, ktorý síce už nie je priamo z Podskalky, ale veľmi dobre si spomína na prvé ročníky Podskalských slávností, keďže bol jedným z organizátorov. Dámy a páni, pán Jan Duraj. Ďakujem. Vážený prítomný, dostal som mandát Organizácia Spojených národov občanov Podskalky, ktorých spočítate na prstoch jednej ruky, toľko je nás, alebo toľko nás zostalo. Ja vás srdečne mene svojom a ešte žijúcich prítomných Podskalčanov čo najsrdečnejšie vítam. Želám vám príjemný pobyt a zábavu. Podskalka to není
to, čo predtým bývalo. V dnešnej dobe, keď idú ľudia z podskatky do kostola, stačia štyria ľudia. Predtým, keď bol štedrý deň a bola polnočná omša, dva autobusy nestačili, aby odviezli na polnočnú omšu podskalčanov. Tak, aby ste mali prehľad o tom. Čo predtým robili podskalčania? No, živili sa poľnohospodárstvom, obrábali svoje políčka, zdorovali dlhé roky družstvu, nechceli do družstva vstúpiť. A hlavne, čo bolo pritom také dôležité, tak to bolo to mlatenie. Čiže mlatilo sa, mlaťačka chodila z jedného dvora alebo z jedného hospodárstva do druhého. Tam sa ľudia spoznávali, navzájom si pomáhali a takýmto spôsobom tu pracovali a žili. Pokiaľ sa týka samotných slavností, tak bývalý starosta, inžinier Janko Oťahel, ja osobne a Janko Mozola sme sa podujali, že na Jana zorganizujeme nejaké janské oslavy, čo sa nám samozrejme podarilo. Bola taká chatka, ktorú si postavili chalani z Podskalky. Tá bola postavená v lese, horári a lesná správa ich vyhnala z lesa, že podpalia les. Tak sa presťahovali sem do týchto miest, posadili stromy a takýmto spôsobom sa asi začínali tieto slavnosti. Samozrejme, že ja už ako dôchodca som mal dosť času na to, aby som sa mohol dennodenne týmto veciam venovať. Narobili sme sa dosť, ale sme mali veľkú radosť z toho, keď sa zúčastnili obyvateľia nie len Sasie, ale aj okolitých obcí. My vám, Podskalčania, za to všetko ďakujeme. A hovorím, ja už tu sa držím 60 rokov, takže mi dali to právo, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal. Zaželal vám príjemnú zábavu a príjemný pobyt. Ďakujem vám. Kde bolo, tam bolo. Takto sa začína azda väčšina slovenských rozprávok a takto by sa pokojne mohla začínať aj tá naša rozprávka. Naša rozprávka o tej najkrajšej a najmilovanejšej dedinke na svete. Nech by sme boli kdekoľvek, vo svojom tuláckom batôžku nosíme lásku a úctu k svojej rodnej hrudi. A práve tieto dve hodnoty, láska a úcta k svojej rodnej hrudi, stáli aj pri zrode folklórnej skupiny Sasianka. Tá vznikla v roku 2014 pri príležitosti 70. výročia oslav Slovenského národného povstania. Dnes ju tvoria aktívni členovia miestnej organizácie Jednoty dôchodcov Slovenska. Dnes sa vám predstavia s piesňami Bola som ja včera na tráve, už jeseň prichodí, na čo mi je tá záhradka a nebudem sa vydávať. Skupinu bude doprevádzať Janko Bosák, Jožko Turan a Martinka Šimunová. Láska k svojej rodnej obci však nebola podnetom len pre vznik hudobného telesa, ale bola podnetom aj pre vznik nádherných, emotívnych fotografií môjho kolegu Peťa Nemca a Janky Cútovej, ktoré si môžete pozrieť na výstavke umiestnenej vedľa tohto pódia s názvom 4-ročné obdobia v Sase a okolí. Ale teraz, priatelia, želám vám pekný kultúrny zážitok. Thank you.
Keď si ja zaspievam. Tieto slová nás uvádzajú do vystúpenia folklórnej skupiny Rozmarín z Pliešoviec, ktorá vznikla v roku 1992 pri miestnom kultúrnom stredisku a nadviazala na tradíciu folklórnej skupiny pôsobiacej ešte v 60. rokoch minulého storočia pri miestnom spolku Živena a folklórneho súboru Mládežník, ktorý pôsobil pri Socialistickom zväze mládeže v Pliešovciach v ďalších rokoch. Dnes pôsobí folklórna skupina ako občianske združenie. Umeleckou vedúcou je Anna Ďurčová, organizačnou vedúcou Anna Ďuríková. Nedávno ste Rozmarín mohli vidieť aj na oslavách 760. výročia od prvej písomnej zmienky v obci Pliešovce. Pravidelne účinkujú na veľkých folklórnych festivaloch, ako napríklad vo Východnej, v Detve, kde sa predstavia i tento rok. Solisti Ján Veľkou, Žofia Cútová či Danka Cútová sú ocenení v Zlatom pásme, čo je celoslovenská súťaž ľudovej piesne. Danka Cútová sa v roku 2013 alebo teda získala titul laureátky. Ako ťa mám, dievča, milovať ti. Keď mi bráň, ja s tebou zhovárať ti. Keď mám byť, ja s tebou len zhovárať. Už mi stroja na nôžke putárať. Keď mám byť, ja s tebou len zhovárať. Už mi stroja
Akože ja smutný. Akože ja smutný na ten tanec pôjdem. S frajerkou sa hnevám, s kým tancovať budem. Na zvuk hnevali tie klepetne ženy. Keď som sa zhováral s mojou strašne závideli naše milovania, že niko búrili mne celú deninu, tak mi závideli kranieločku. Moji rodičovia, očky preskopy nadali. Keď som na ňu pozrel, ona sa zasmiala. Na klebe mne žení sa mi žalovala. S radosťou som objal moju usmiala, tvár mala červenšiu. Naše potali, oči sa nám smiali, o našom nešťastí sme sa zhovárali. Ústaše potali, oči sa nám smiali, o našom nešťastí sme sa zhovárali. A teraz mi odpadla zobočka rúžička. Čakaj, mama milá, čakaj, mama milá, čakaj ma do rôčka. Keby si ma moja milá do rôčka čakala, potom by si bola moja mladá žena. Keby si ma moja milá do rôčka čakala, potom by si bola moja mladá žena. Ale sa ty milá, už teraz vydávaš. A na moje žiade, teraz nič nedávaš. Sľubovala si mi lásku, a teraz ma naháš. A na moje žiade, teraz nič nedávaš. Sľubovala si mi lásku, a teraz ma naháš. A na moje žiade, teraz nič nedávaš. Yeah.
zasial som ťa, telinka. Zasial som ťa, telinku, pod horu zelenú. Mal som ja frajervočku, jak rúža červenú. Ja som ju miloval, aj ona mňa milovala. Bola mi celý život za mňa darovala. Ja som ju miloval, aj ona mňa milovala. Bola mi celý život za mňa darovala. Prišla tá smutná chvíľa, myslel som rukovať. Tú svoju frajervočku myslel som zadáhať. Ťažko bolo aj to naše rozlúčenia, keď som ja zanahával moje potešenia. Ťažko bolo aj to naše rozlúčenia, keď som ja zanahával moje potešenia. Ty si mne, ty kruha, slovenci, žena, ty si mne, se vie mňa prehovárať, aby som sa naučila s tebou tancovať.
som a na mňa zabudnúť nemohol. Nemohol si na mňa zabudnúť ani k na koníčka odvyknúť. Nemohol si na mňa zabudnúť ani k na koníčka odvyknúť. Prevesele si spievajú v tomto hajku vtáci. Ešte krajšie si spievajú piešovskí mládenci, keď muziku majú, veselí sa zdajú. Ale je to veľká chyba, peniaz nemajú. Ale šuhaj taká šelma, ten sa poznať nedá. Zastane si pred muziku a peňazí nemá. Kalapsi na krivi, cigaru zapáliť a rozkáže muzikantom, aby mu zahrali. Zahrajte mi, muzikanti, čardaš lebo potu. Ešte som si nevykrútil tú moju frajerku. Neboj sa, ma milá, že peňazí nemám. Veď keď bude koniec tanca, potom sa ja schovám. Neboj sa, ma milá, že peňazí nemám. Veď keď bude koniec tanca, potom sa ja skupinou, ktorá od začiatku existencie podskalských slávností tvorí ich neodmysliteľnú časť, je folklórna skupina Dobro nás dobrej nivy. Prvopočiatky organizovaného folklóru v tejto obci siahajú už do povojnového obdobia, kedy tu vznikla spevácka a tanečná zložka pod vedením ľudovej umelkyne Zuzky Seleckej, ktorá pomáhala pri sústreďovaní tanečných a speváckych materiálov pre prvý program Sľuku. Podnet k vzniku terajšej folklórnej skupiny dalo nahrávanie gramoalbumu Podpoľanie v roku 1983. Veľkú zásluhu pri výbere a nácviku piesní do nahrávky mala veľká osobnosť nášho regiónu, a to pán učiteľ Janko Škoda, ktorý bol dlhé roky aj srdcom tejto skupiny. Na javisko prináša Dobrona súčasníkom nielen dávne piesne, ktorými tento kraj v Kotline pod Javorím a Štiavnickými vrchmi ovplýva, ale i zaujímavé zvyky, obyčaje a obrady. Toto všetko približuje jej sebevlastným spôsobom očami dnešného moderného človeka, ale tak, aby pochopil, že ľudové tradície majú nielen miesto v histórii národa, ale aj v živote dnešnej spoločnosti. V súčasnosti folklórnu skupinu vedie Kvetka Babiaková. Môžete ju vidieť aj v relácii Slovenskej televízie Kapura
kde sa predstaví s janskými spevmi. Rovnako s takýmto pásmom ju môžete vidieť aj dnes na podskalských slávnostiach. Takže folklórna skupina Dobrona z Dobrej Nivy. Thank you.
Yeah.
Pod obločkom fialočka tratie sa, tratie sa. Moja milá sama do